Nemáme veľa času. Pozorne počúvaj. Volám sa Adam. S kamarátkou Lunou sme boli na výhliadkovej veži Dubeň, kde sa zrazu objavila záhadná žiara. A doviedla nás až do Starej Bystrice k drevenému orloju. A tam sa to stalo. Hodiny na orloji sa zbláznili. Ručičky sa krútili dozadu. Snažili sme sa ich opraviť, ale prepadli sme hlboko do minulosti. Potrebujeme ťa, inak svet zanikne. Pripravený? Rýchlo klikni na link, kde zistíš, aké miesta môžeš navštíviť. Nezabudni si mobil, aby si mohol naskenovať QR kódy, vďaka ktorým získaš ďalšie inštrukcie. Hra sa začína práve teraz. Tak čo, ideš do toho?